V rámci nedeľného popoludnia ako spestrenie dňa sa 3. mája v domove seniorov v Tatranskej Štrbe uskutočnilo divadelné predstavenie Kubo od autora Jozefa Holého. Len poď, Kubku, veď tu ťa breme náručia očakávajú. Mám bodaj dobrý deň, suseda. Mám bodaj aj vám, sused. Túto divadelnú hru všetci dobre poznáme, najmä jej hlavného predstaviteľa, ktorého stvárnil populárny Jozef Kroner. Na príbehu lásky jednoduchého mladenca poznávame dedinské praktiky okolo svadby, keď majetky rodín víťazia nad úprimnou a čistou láskou. Ukáž ti, Kubku, ako sa ty vieš postaviť. Takto hľa a takto mu pozriem do oču. Divadelná hra sa po 50 rokoch opäť uviedla v podaní amatérskych divadelníkov z Liptovskej Tepličky, s ktorou sa predstavili aj v okolitých obciach. Hru naštudovala Elena Veštúrová a spestrila ju peknými svadobnými zvykmi a tradíciami. Slovíčka peknýšta.